Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal na tlačovej konferencii Toyota na Bratislavskom autosalóne. V spoločnosti Toyota sa riadíme zásadou vždy lepšia cesta. To znamená, že vždy hľadáme nové možnosti, ako vytvárať stále lepšie autá. Táto zásada nás priviedla k tomu, že sme v roku 1997 uviedli na trh hybridné vozidlo, teda dávno predtým, ako sa hlavnou témou verejnej diskusie stala otázka emisí CO2. Spoločnosť Toyota neuviedla hybridné vozidlo na trh preto, že to bola v tom čase móda alebo aktuálny trend. Uviedli sme ho preto, že vedenie spoločnosti Toyota videlo inú budúcnosť. Ako dnes máme možnosť vidieť, bolo to jedno z našich najlepších rozhodnutí vôbec. Dokonca aj tí, ktorí pôvodne boli veľmi skeptickí, dnes zhromažďujú všetky dostupné zdroje, aby sa k tomuto trendu pridali. Dnes môžeme s radosťou povedať, že spoločnosť Toyota predala v celosvetovom meradle už viac ako 6 miliónov hybridných vozidiel, pričom na predaj zatiaľ posledného milióna nám stačilo len 9 mesiacov. A vzhľadom na narastajúcu ochotu našich zákazníkov používať hybridnú technológiu, sme pripravení na rastúci dopyt. Iba v rokoch 2014 a 2015 uvedie Toyota na celosvetový trh 15 nových alebo vynovených hybridných modelov. A s radosťou môžem konštatovať, že hybridné automobily sa tešia čoraz väčšej obľúbe aj na Slovensku. V roku 2013 sme predali na Slovensku 161 kusov hybridných vozidiel a napríklad každý šiestý predaný Auris bol s hybridným pohonom. Na tento výsledok sme veľmi hrdí a prostredníctvom našej širokej ponuky hybridných vozidiel budeme naďalej pokračovať v propagácii hybridnej technológie pohonu. Dovolte mi teraz obrátiť pozornosť na ďalší dôležitý segment, a to segment A. V roku 2005 bola uvedená na trh prvá generácia modelu Toyota Aygo. Toto vozidlo nám pomohlo prilákať mladších vodičov a rozšíriť tak základňu našich verných zákazníkov aj o túto skupinu klientov, a to najmä vďaka svojej kvalite, nízkym prevádzkovým nákladom a vysokej zostatkovej hodnote. Takže keď prišlo na vývoj nového modelu Aygo, mali sme už veľmi solidný základ, od ktorého sme sa mohli odraziť. Náš cieľ bol veľmi jednoduchý. Vytvoriť nový model tak, aby sa stal dokonalou ikonou hravosti a na trhu. Chceli sme vytvoriť automobil, ktorý by si obľúbila nová generácia mladých vodičov. Výsledkom tohto úsilia je vozidlo, na ktoré môžu byť jeho majitelia skutočne hrdí. Vozidlo, ktoré je možné prispôsobiť individuálnym požiadavkám každého zákazníka a predovšetkým vozidlo, ktoré prináša potešenie. O tom, či sa nám to podarilo alebo nie, rozhodnite vy sami. Dámy a páni, privítajte na slovenskom trhu v slovenskej výstavnej premiére novú Toyota Aygo. Cieľom projektového tímu bolo vytvoriť veľmi osobité vozidlo s výrazným podielom prvkov, ktoré prinášajú radosť a potešenie. Počnúc tvarom písmena X, ktorý dominuje prednej časti vozidla, až po široké možnosti individuálnej úpravy. Nová Toyota Aygo bola od samého začiatku navrhnutá s úmyslom ponúknuť možnosť prispôsobenia vozidla individuálnym potrebám zákazníka. Vďaka tomuto prístupu si preto kupujúci bude môcť voliť také Aygo, ktoré najlepšie vyhovuje jeho osobnosti a zároveň sa pri vytváraní vlastnej podoby vozidla môže veľmi baviť. Možnosť individuálnej úpravy vozidla nie je samozrejme žiadna novinka. My sme to však urobili v súlade s princípmi značky Toyota, teda tak, aby to mal zákazník ľahko pochopil, tak, aby to predajca veľmi ľahko zrealizoval, aby to bolo v konečnom dôsledku veľmi dostupné.
Dámy a páni, táto nová úžasná Toyota Aygo odkrýva meniacu sa tvár značky Toyota. Jej úloha je veľmi jednoduchá. Vyčariť úsmev na tvári svojho vlastníka a umožniť mu, aby sa bavil. Nový model Toyota Aygo bude uvedený na slovenský trh v júni 2014, kedy vám o tomto vozidle poskytneme ďalšie podrobnosti. Zároveň veríme, že vašu pozornosť pritiahnu aj ďalšie novinky, ktoré dnes na stánku vystavujeme, ako napríklad model Verzo v modelovom roku 2014 s 1,6-litrovým dieselovým motorom, alebo model Yaris, Avensis, RAV či Land Cruiser vo verziách modelového roku 2014. Dámy a páni, ja vám v tejto chvíli ďakujem za vašu pozornosť a želám vám príjemný deň na Bratislavskom autosalóne.